Na jednej strane planéty požiare, na druhej záplavy. Toto všetko sa stihlo stať len za 2 dní. Taliansko. Veľký lesný požiar zachvátil oblasť Terzigno v Národnom parku Vezú. Španielsko. Požiar v meste San Bartolomé de Pinares v Avile si vynútil evakuáciu. Grécko. Veľký lesný požiar sa rozšíril vo východnej Atike. Rusko. Prívalová búrka zasiahla Soči a spôsobila záplavy. V dôsledku silných dažďov došlo k záplavám a bahnotoku v západnej časti Abcházska. Turecko. V provincii Čanakale vypukol veľký lesný požiar. Saudská Arábia. V oblasti Meky boli pozorované silné vetry. V južných regiónoch spôsobili zrážky so silným vetrom a krúpami lokálne záplavy. Jemen. V niektorých oblastiach došlo k záplavám a búrkam, hlásené boli aj zosuvy pôdy a krupobytie. India. Náhla prívalová búrka zaliala mesto Hyderabad. Bangladéš. V meste Chittagong nastali v dôsledku silných dažďov záplavy. Čína. V meste Čengčou silné dažde spôsobili vážne záplavy. Japonsko. Prefektúra Ishikawa zaznamenala rekordné množstvá zrážok v krátkom čase. V Kirišime došlo k silným záplavám v dôsledku intenzívnych dažďov. USA. Požiar Gifford, ktorý zužuje južnú Kaliforniu, sa stal najväčším v štáte v roku 2025. Kuba. Bol zaznamenaný vodný vír pri pobreží Havany. Mexiko. Silný dážď v Tepicu spôsobil bleskové záplavy. Mesto Irapuato zažilo búrku so silným krúpobytím s priemerom až 3 cm. Venezuela. Rieka La Zorquera v štáte Tachira sa vyliala z brehov kvôli dažďom. Brazília. V Nova Friburgo spôsobila búrka sprevádzaná krúpobytím škody.